Nedávaj mi bombu, ja idem pušovať. Jasné, hore je nad tebou. Mňam. Ináč to isté dal mne. Proste len som vyšiel a dostal som hlavu. Epstein sa to naučil. Však Epstein, fuck, niggers, nedávaj mi bombu, ty jebi ti. Čo som práve zajebal. Má minus, jas. Plentni. Nie. Chceš? Pohode som. Dobre, ak ma videl, ako ma videl. Aha. Nechápem, jak ma videl ten typek. Proste videl ma. No nič, ja pôjdem potichučku. A idem single. O, nasypil sa. Pekne. Keď som nedal hlavu, dostal bantový vo popiči. Čo? Keď som nedal hlavu, dostal bantový vo popiči. Už nie. Jeden je hore. Mohol som dať dinga, nezokne. Skoro som ti dal noskou. Však túto scoutku, čo teraz používam, tak som dostal. Nice. Neháč mi ju, ty buzeran sprostý. Počúvaj ma. Choď do riti, choď plentnúť, ja mám 2 hápka. Ďakujem, že ten smoke hrá v jeho prospech. A to z neho bol dobrý smoke, ma nevidí. Flashujem. Flash.
Hola. Pekne. Wow, dal som mu hlavu. No fucking way. Pozná prvého. Jasné. Pozor, Epstein je na okne. Poď ešte. Vykúkne ti z druhej strany. Epstein, fuck. Nejaké bány ho pýta. Bombastické. Bombastic side eye. Bravo, dostanem bravo. Poďkej z 2. Wow. Ja chcem rank up. Takže nepadalo. Kurva! Dostal si 2 hity. Oh! Kamo, pamätám si, keď som vedel ty kokos dať s týmto, s USPčkom pekné kolo. Teraz to dám ledva. Neviem, či som dostal arytmiu, či kerého boha, ale... Poďte sa chlapci. Čakám. Rozprával ten kokot. A okno. Ja že kúkaš okno, som myslel. V pohode som. Sa mi aj oplatí kupovať. Ja že kúkal si mi iba kokot. Ja proste kosím len zo scoutov. Oh! Oho, dobre. Ten bol dobrý. Som proste dostal one-tapku. Mám si ešte jedno také kolo na v žici. On mi dal hlavu, že sa otočí, ty kokot. On má kamo asi, neviem, na hit je. Tak typujem. Tak ten mal najväčší čas v živote ten typek. On si vykrútil krk normálne. Ten má málo, no. Ten si maká v tom. No. Wow. 36 5, dobre. 93 v troch a 15 v jednom. Nemôžem nás rozrebať takýto typci, kámo. Nedovolím to. Daj mi smoke. A prosím ťa, chod na túto stranu. Nechod do piči, túto zase ma blokneš iba.
Jasné. Pozor, druhý single. Ale on vedel, keď vyťahuješ ten granát. Ty koko, ja som ich zastal srdca. Ja som videl zástavu srdca. Chytil, nie videl. Jaj. Ty kokot. No, ja som zastal srdce na chvíľu. Prešiel okno. No. Až sa mi to začína páčiť, Charlie Kirk zatiaľ boduje. Aha. To si videl, čo som dostal práve. Vysprejovanú 100% hlavu. Že by niečo zaplil len z tej srandy. No z tej srandy podľa mňa. Ideme na to. Má mínus. Puter, ale zapli podľa mňa, kam je možné. Ja by vedel, že som neodišiel, že prečo by som neodišiel, prečo by ten typek vedel. Jebanec. Dobre kámo, dáme Eagle. Eagle round. Je to posledné Last. kolo. Neber mať granáty. Mám peči. Dobre, má heky. Je zapnutý jak kokot. Má VHčko jak kokot. Má VHčko jak kokot. Majú VHčko za kokot. Kámo, on vieš, čo spravil? On čakal, on presne píkol do tej dierky, presne na to miesto, kde som bol. Presne tam zamieril.